Čaute, ja vás vítam u mojho prvého videa. Je to skôr taká informačka, lebo začínam na YouTube. Takže budem točiť hry ako je Metin 2, League of Legends a môžete mi napísať do komentárov na YouTube, čo by som mohol točiť. Do popisku videa vám dám môj Facebook a keď budem mať určité množstvo odberateľov, tak založím fanpage na Facebooku. Ako vidíte, na Metine sa budeme hrať za Vara. Buďte asi Aurak, uvidíme. A volá sa Riddick LP. Riddick mi nedovolilo, lebo je tam vlastne nadávka po anglicky a napísalo mi, že je to nepripustné slovo. Mám v mene. No takže budem točiť možno aj Happy Wheels. Tak to je moje prvé video, no vlastne informačka. Keď sa vám video páčilo,